ktorí ste tu starší, pamätáte na taký obrázok v učebnici dejepisu, kde okolo ohňa sedia praveky ľudia pred takou jaskyňou. Pamätáte si taký obrázok? Niektorí áno. A keby ste sa preniesli mysľou do toho obrázka a predstavili by ste si situáciu, že oni tak sedia okolo toho ohňa celá tá rodina a kde si v diaľke je rev divého zvera, nebezpečenstvo, ohrozenie, tak samozrejme, že v nás zafunguje pod seba záchovy, chceme sa zdvihnúť a utekať preč. Matka ale urobí to, že ešte sa spomalí a zdvihne so sebou svoje mláďatá, ktoré nevedia bežať. Znevýhodňuje ju to, lebo rozbehne sa neskôr a beží so záťažou. Napriek tomu to urobí. Napriek tomu má v sebe nejakú silu, ktorá zastaví jej pod seba záchovy a zachráni mláďatá. Dnes už nežijeme v takých dramatických, aspoň väčšinou nežijeme v takých dramatických podmienkach, aby toto muselo v nás takto osudovo fungovať, ale kto má malé deti, alebo mal malé deti, vie, aká je to vyčerpávajúca práca. Koľkokrát mama musí zabudnúť na svoje potreby, na to, že je hladná, na to, že je nevyspatá, na to, že je chorá, že ju niečo bolí. Zabudne na toto, alebo potlačí to, má tú silu nevnímať svoje vlastné potreby, aby sa postarala o svoje dieťa. A to je to, pričom sa rozvíja tá bezpečná vzťahová väzba, o ktorej budeme dnes hovoriť. Najlepšie alebo najľahšie sa to ukazuje na tzv. Kruhu uspokojovania potrieb, pretože dieťa sa narodí teda s takým programom, že by sa malo na niekoho pripútať. Mama je tiež nastavená robiť veci, aby tá vzťahová väzba išla, ale ešte je treba, že na základe čoho sa to vyvíja, lebo to nie je niečo, čo len tak vznikne zo vzduchu, že by to len tak začalo rásť v človeku, ale musia byť na to dobré podmienky. A tie dobré podmienky sú, že dieťa má neustále sa opakujúcu skúsenosť s tým, že mama sa stará o jeho potreby. A ten kruh uspokojovania potrieb vyzerá tak. Dieťa má nejakú potrebu. Viete si predstaviť, akú potrebu môže mať malé dieťa, kojenca, alebo novorodenca, keď si predstavíte, čo potrebuje taký novorodenec? Papať. Papať. Teplo. Zima. Teplo. Tak. Prebaliť. Keď teda sa má papa, potom potrebuje aj prebaliť. Občas potrebuje pokolísať, nejaký kontakt. Má rôznorodé potreby. Ale je to zatiaľ taký jednoduchý tvorček, to malé bábetko. To malé bábetko nevie si uvedomiť, že čo vlastne potrebuje. Jeho teličko mu iba vysiela signály, že doteraz mi bolo dobre, tak som také spokojné bábetko, ktoré si tak ležká. A niečo v tom tele sa narušilo. Niečo je zlé, niečo je nepohodlné. A to dieťa sa postupne dostáva do stavu nepohody. Z pohody do nepohody. Okrem toho, že telesne niečo prežíva, tak začína cítiť také emocionálne rozrušenie, napätie, úzkosť. Že pohoda, nepohoda sprevádza na zvyšovaním úzkosti. Keďže v tom dieťati začína vzrastať úzkosť, tá úzkosť je tam pochopiteľná, pretože malé dieťa, ak by mu niekto nepomohol z tej nepohody, tak je v ohrození života. Takže tá úzkosť je tam veľmi pochopiteľná a veľmi potrebná, lebo tá úzkosť núti dieťa, aby vyslalo signál. Je to teória, takže má občas také divné pomenovania. Má úplne prirodzené prejavy, ten signál, to je ten plač. Malé deti vedia veľmi naliehavo plakať. Čím sú menšie, tak tým naliehavejšie vedia plakať. Pretože čím sú menšie, tým väčšia je tá úzkosť, tá bezradnosť z tej situácie, že niečo mi je a ja neviem, čo s tým. Keď to dieťa vydá signál, keď plače, čo sa obvykle stane? Čo sa stane, keď dieťa plače? No, matka ho zoberie do náručia. Presne tak. Príde mama. A urobí dve veci v jednom.
Tá mama zároveň uspokojí potrebu, aj upokojí to rozrušenie dieťaťa. Keď si predstavíte, tak malé dieťa potrebuje prebaliť. Máme malé dieťa. Potrebuje prebaliť. Väčšina mám to urobí tak, že keď tu je to malé dieťa, tak sa mu prihovára, joj, ty si pokakaný, pocikaný, prebalíme, o, už je dobre, už je dobre. Upokojuje. Nielen prebalí, ale aj upokojuje. A keď je dieťa upokojené, tak ho znovu môže položiť do postielky, aby tam bolo ukludnené a uspokojené. Je to dôležité, že robí obe veci a ešte sa k tomu vrátime. Keď dokončím to o tom kruhu, tak sa vrátime k viacerým veciam, ktoré sú tu naznačené. Keď sa toto deje, tak v dieťati rastie pocit dôvery. A to je taká dôvera v to, že svet je bezpečné miesto. Že tu na tomto svete ma nikto nenechá zomrieť. Že tu je niekto, kto sa o mňa v tej nepohode postará a dostane ma do pohody. A ešte ma aj upokojí pri tom. Veľakrát za deň sa to opakuje. Hej? Také malé babetko si poplače viackrát za deň. A za každým, keď má tento dobrý zážitok, tak ten pocit dôvery a istoty silnie. A keďže ten pocit dôvery a istoty silnie, tak postupne, vtedy, keď sa to dieťa dostane do nepohody, tá jeho úzkosť je už menšia. Lebo už má skúsenosť s tým, že to nie je taká katastrofa, že predsa niekto tu je, kto mi pomôže. A keďže tá úzkosť je menšia, tak to dieťa dokáže dlhšie v tej nepohode vydržať napríklad. Na základe tohoto celého sa stane to, že postupne sa učíme vydržať so svojimi nenaplnenými potrebami. Že nemusíme mať všetko okamžite. Hovorí sa tomu regulácia potrieb a to je to, čo súvisí s týmto uspokojí. No, to je regulácia potrieb. To je presne to, že keď tu aj budete hladní, že začnete cítiť hlad, tak nemusíte okamžite vyskočiť a ísť jesť, ale dokážete ten hlad uregulovať natoľko, že vyčkáte, kým skončíte a potom sa pôjdete najesť. To je napríklad regulácia potreby. To, že upokojuje mama dieťa, tak súvisí s ďalšou veľmi dôležitou schopnosťou a to je regulácia emócií. To je tiež veľmi dôležité, pretože to, že dokážeme regulovať emócie, tak nám dovoluje aj vo chvíľach, ktoré sú záťažové, sa upokojiť na toľko, že môžeme začať rozmýšľať. Keby sme to nedokázali urobiť, tak každá taká kritická situácia nás tak veľmi prevalcuje, že sa z nej nedokážeme kreatívne dostať, lebo nevieme rozmýšľať, že čo teraz máme spraviť. Každý úľak by nás poslal do panickej reakcie, lebo by sme nedokázali sa nadýchnuť a poobzerať sa, že deje sa niečo vážne, mám sa prečo báť. Pretože dokážeme zregulovať tú emóciu strachu, tak dokážeme nakoniec urobiť to, že sa začneme obzerať, že či skutočne niečo hrozí a podľa toho sa zariadíme. A to všetko sa začína budovať už tu. Keďže to máme dobre budované, tak to potom v neskoršom veku dokážeme regulovať svoje potreby a regulovať svoje emócie. Je teraz niečo, čo vám napadá, čo vám beží hlavou, otázka alebo postreh? Niečo, o čom rozmýšľate práve teraz? Môžem tak, mne to dáva celé zmysel, aj mám už dospelé deti. Že ako sa správajú teraz voči rodičom. Mm-hmm.
že toto vlastne získavali od malička a že ako to je teraz naozaj. Hej. Okrem toho, to oni potom vedia aj odovzdávať svojim deťom celú tú starostlivosť, ak ju dostanú, ako malé deti, tak ju potom vedia odovzdať aj ďalej. Takže sedí vám to k tomu, ako to máte zažité.